Čaute ľudia, ja som Kiko a dneska si zahráme Dead Rails. No, kašel trocha, nie? To je jedno. No. Zoberieme toto. Peniažky, yes. Kúpime revolver. Bože. Máme revolver, super. Ešte uhlie. Zoberieme newspapery. To je dobré to na ochranu. Nie! Aha, dobre. Tak, áno, teraz je to dobré. Ne! Čo robím? Tak, môžeme ísť. Fuel máme veľa, lebo som z mobilného účtu si kúpil jedno uhlie a dal, aby som mal proste, len tak. Ako nie je to až tak potrebné, ale tak, prečo nie? Pokúsim sa to dohrať, ale neviem, či to zvládnem. Nejdem. Akože mohol by som aj splniť ten oný, že 50 banditov. No, dobrý aim ešte. Počkaj, toho máme, lebo ten dostanem za to, sa mi zdá, že 30 bondov a 3 T hviezdy za 50, keď zabijem tých oných. To nám do fiu, to nepotrebujem. Keď ich zabijem 50 v jednej hre. Akože, mohol by som to splniť, ale neviem, či sa mi to podarí. Sú tam náboje. A nejdem si míňať revolver. No, náboje. Alebo tak. Boha! Trafiť sa neviem. Navy revolver, ten je dobrý. Ten dáva o mnoho väčší damage, než... Čo robím? Než normálny. Nice, ešte aj náboje. Tak toto fuel. Dobre. Počkaj, a keď toto miniem, tak aj tu, hej. To je všetko fuel. Hej. No, dobre.
tam vidím ďalšiu budovu, takže dobre. Pokúsim sa splniť ten achievement. No, nie achievement, ale challenge. Nie, čo robím? Aha, tu je ešte. Aha, yes. Peniažky budú. Nepotrebujem. Lighting čo? Attacks lighting but makes it hair. Tak. Yes, Bond! Jeden, takže super. Zombík. Toto vidím prvýkrát. A neviem, čo to je. A neviem ani, či to je vzácne. Podľa mňa aj hej. Nie. Ježiš, ja mám aim. Bože. Nie, však ja mám málo HP. Ja skapem. Rýchlo preč. Nie! No, dobre. Jakže ma hituje? Čo robím? No fuel, no to všetko fuel. Iba toto nechám. Fuel, bond. Aha, počkaj, collect. A to už sú iba zombíci, hej. Takže takto. Toto všetko fuel. No, skoro plný, takže super. Dobre. Dobre, môžeme ísť. Takže mám málo HP. Aha, tam sú tí, to je počkaj, som slepý, alebo počkať. To je kto? To je werewolf, asi. Hej, to je werewolf, no tak na toho si netrúfam, pretože mám málo HP. Akože porazil by som ho podľa mňa, ale tak pre istotu. Tu je mesto. Tam to si netrúfam ísť, takže radšej nejdem. Ale do tohto domu idem, aj keď mám málo hapok. Bandáž by to, celé by tam bola bandáž. Nie, bože, ja mám najhorší aim. Aha. Mauser. To vidím prvýkrát, tie náboje. Nie náboje, zbraň. Mauser, to ani nepoznám. Fiu. Mesto si netrúfam. Ešte je tam aj, že 50 zbraní, nie, 100 zbraní mať. No, alebo 50 to je? No, to je nejak veľa mi príde. Neviem.
To ja som už debil. Ja tam mám asi tie, newspapery. Ja je to preto. Takže... Toto všetko fiu. Ja som sprostý. Tak. Teraz budem mať plný fiu. Áno, ešte tam chýba troška, ale to už nechám tak. Na mesto nejdem. Yes, doktor. Aspoň ma vyhuje. Ja som zase... Dobre. Skúsim tento Mauser. Hej, už tam vidím Snake Oil. Tak Navy Revolver je lepší. Yes, bandáž. Nie! Jak sa dostal cez stenu? More. Dobre. Si zoberiem bandáž. Rovno. Už mi dochádzajú náboje. Aha, vlastne tam sú tie noviny. No, newspaper. Fiu, to všetko to fiu asi mám. Aha, to vás to ani neviem, že tu mám. Toto je fiu. A nie. Dobre, zoberiem hop. Tak. No nevidím. Nič tu není už. Aha, ešte táto kniha. Dobre. Aha, už je prvý henten. Neviem, jak sa to volá. Aha, tam môžem ísť rovno. Dobre, turety ma tu ochránia. Takže v pohode. Dobre, idem popredávať. Tu. Nie. Počkaj, aha, tu, hej. Počkaj, to všetko fiu. Nie, takže toto. A tá silver. Hej. Toto a toto. 5 a 7. No tak to nič moc. Ano, make it.
náboje stoja 15. Takže to, ale tu som vzadu videl ešte dom. Takže ak by tu bol nejaký vampire, tak by som ešte mohol kúpiť náboje. Už mám iba 3. Nič zaujímavé, akože. Tri bandáže a jeden snag oil. Ako zatiaľ to mám dobre rozohraté. Fiu mám. Len náboje mám akože problém trocha. Vlastne tu nemám nič o také zaujímavé. Všetko iba fiu. Je čo robím? No. To nič, to môžem dať keď tak. To netreba. Na dekoráciu. Tak. Dobre. Môžem ísť. Aha, yes, týchto chcem. Ale mne to nejde odtiaľto ísť preč. No, more. Nie, vlastne ja nemám tie náboje. Nie. Bum. Stop. More, ledva. Počkaj, to sa neráta, že som ich zabil ja asi. Ja, to zabili tie turety za mňa. Alebo ja neviem. Takže prišiel som o jeden snag oil. Nie, ale ja nemám náboje už. Ešte tu mám 2 a v revolveri, no super. Tu šerifa musia byť teraz. Tu ak nebudú, no tak som v riti. Teraz musím iba hlavy dávať. Dobre, no už mám 6 nábojov akože on tu netreba brať. Nie, vlastne. Bum. Dúfam, že tam nie sú tam. Asi. Nie, oni sú tam tieto. Počkaj, toto kebyže idem... ešte revolver. No počkaj, ak by som toto ešte išiel predať, tak som si mohol ísť kúpiť. Aha, to som sa nevšimol, že tam je. No tak to musím tam ísť teraz. Jaj. Počkaj, čo tu mám? Toto... Nie, more, čo robím? Takže toto musím predať ešte. Fúha. Ty kokos. Co, jak mení ten jas? Dobre. Aha, vlastne ešte tento. V tomto mám 6 nábojov. No,
Tak som tu. Konečne. Počkaj, to je toto? A koľko to stojí? Len tak. 25. No áno, tak to nie je moc zácne. Dobre, predáme to. To bude aspoň 3. 5, dobre. Môžem si kúpiť náboje, to je hlavné. Čo? Aha, dobre, som zľakol, že to stojí iba toľko. Nie, ja som debil. Dobre, no už mám náboje konečne. No super, ona je noc. Tu môžeme až 10 nábojov. To ma nevyhýluje. No, či to nejdem dávať. Počkať. To koľko už mám iba nábojov? What? Počkaj. To čo je? Prečo už mám iba 6 nábojov? No, v tomto mám 6, v tomto 10, v tomto 6 a v tom... Ježiš, tak to čo? To nejaký bug? No, nie, však tu chcem ísť. Tam budú bondy. Ty kokos. To nejde mínať na to do náboje, to je zbytočné. Nie. Musím tu počkať noc. No. Dva, ja nejdem si tento revolver míňať. No ja som teraz tam idem prvýkrát, takže neviem, ale čo to tam, či nejaká Nikola Tesla, to som počul, že sa tam dá spavnúť. Ale neviem, či to tam je už od začiatku možno. Ja neviem. Až do zombici. Tu bude určite niekto. Však tu sú goldbary. Yes. Aha, však to budem boháč. No tak počkaj, čo tu mám za sračky? To nepotrebujem. Berem. Yes, tak to pôjdem ešte predať. Ako to je ďaleko tá ona? No, to dojdem.
A budú tu nejaké bondy? Oho. To sa mi zdá, že to spavnem tým. Aha, nie, to sú... Tu neboli žiadne bondy, však tu bývajú, nie. Tak ešte zoberiem toto. No, idem to párať všetko. No to... Nejakých 5 minút a som tam. Nakúpim si náboje za to. Ako neviem, koľko z toho bude mať. A ten Tesla Brain, alebo či jak sa to povie, ten... No to je jedno. Tak neviem, mám taký pocit, že sa to dostane 150, ale to neviem, to si iba nejak myslím, alebo si to s ničím milím. Ja nie to, že v tej inej budove za toho bossa dostanem toľko. No to je tak ďaleko, ako som si myslel. Počkaj, vlastne ja môžem na koňovi ísť. Či to potrebujem sedlo? No on je mŕtvý, aha. Dobre, som tu. Konečne. Teraz všetko predám. 25? No, tak to bude... Čo? 250? A ja som si myslel, že to má 150 a to som iba len tak myslel. A ono to má 250, no tak. 412 mám teraz, no a idem nakupovať. Dobre, kúpim rajfelku, náboje a... Pohodičke, tu už ani nepotrebujem tieto zbrane mať. Tak to... To ani nepotrebujem už, budem mať rajfelku. Tak. Rifle. Tak. Tak, poberiem všetko. Aha, to sa doplňuje. 96 nábojov. No, pre istotu ešte zoberiem nejaké. No, to bude stačiť. 144. No, ešte pre istotu. Ešte to dve a to už... A nie vlastne to co som mal kolektovať. Tak. No. Tak. A to už si môžem iba nastakovať uhlie a môžem to dohrať. Akože. Nakúpim uhlie za to. A snag oily ešte. Tak.
Werewolf. Aha, nie, to je... Aba je to. To ani nemusím predávať, už mám veľa. A aj zaujímavé, koľko má Werewolf. Ja som ešte v živote nepredával. 20, no, dobre. Nakúpim ešte Snake Oily. No, 192 nábojov. Troška veľa, no to je jedno. Už asi nebudem ani potrebovať Snake Oily, ale tak, nikdy neviem. Jeden stačí asi. No, čo si myslí? To koľko tých werewolfov tu je? Popredávam. Nakúpim uhlia už iba asi. Aha. Hej! More! Nie. Ani nápad, tak to ani nápad. Ty kokos, tu letí, však ma chránte, more. No už je deň. Ja už iba nakúpim uhlie za toto. Počkej, 4 uhlia, no tak. Ešte 6 uhlí môžem kúpiť. Nemám plný sak iba uhlí. Teraz sa to nakúpim Snake Oily. Ale... Bože, už mám tak dobré veci. Nemám čo s peniazmi. Snake Oily pre istotu. No a ešte si nechám pre istotu. No. Som dobre vybavený. A to už mám asi dohraté v pohodičke. Tak ale tom onom, kde sa spámta Nikola Tesla, no tak 250 má tá hlava, to ma urobila bohatým. Ešte aj Goldbar. A tam podľa mňa ja som bol strašný unlocker, že som tam nemal ani jeden bond. Mne sa zdá, že tam sú bondy. No neviem. Plný sak iba uhlia. Takže... No. To už mám dohraté asi. Nie, vypadni. To môžem tu aj prilepiť. A počkaj, a nie...
Tak. Troška viacej uhlia. Tak. No, dobre, môžeme ísť. To už iba pôjdem ja. Mám až tak moc dobré veci, že... Ty to, počkaj. Neviem akože... Ne. Hej. To nepotrebujem vlastne. Ale neviem, či to už splním túto hru, že 50 hentých mám zabiť. Týchto. Mesto? Ide mesto. Mesto dám v pohode teraz už. Už mám rifleku. No ja skápem aj na meste, takže... A nie. Jak sa myslíš, jakže sa tu dostal? Nie, ona je noc, tak to nie. Musíme počkať noc. Jaj, ako vidím teraz blesky, takže to, čo som mal, to je bleskozvod. Aha, ten blesk asi môže zasiahnuť a dať mi damage a vlastne, keď ho položím, no tak ono to bude do toho. Jaj. Teraz som videl ten blesk. Jedna hodina. Ty kokos. To do vlaku išlo. Ne? Počkaj, to má zombie hitov? Aha, hej, to má zombie hitov, no. Dám si tu bandáž pre istotu. No, melhapok, dobre. A však to je jedno, že je noc. Boha! Hituje ma furt ten zombík. O koľkej je už deň? 5:00. Hej, už. Ne! Jaj, to tento tu hajzel. Dobre. No môže ísť. No aim nejaký mám. Ja už pôjdem iba banku. A keď tak zoberiem nejaké tie bandaže.
A tak. Nie! More. Ježiš, ja mám aim. Aj, funguje ten trik. No to je iba jedna banka. Škoda, mohli byť aj dve. Jedna, dva. Bože! Ja, to sa takto ťuká. Nie! No a teraz, takže. Jedna. Dva. Dva. 5, 4, 1. 5. 4. 1, yes. Jaj, bondíky. 9. Yes, mám bondy. To už ani netreba, tieto gold bary. Tu na čo mám tento revolver, akože? Na čo? Tak zoberiem. Prečo nie? Aha, yes, negoil. Hej, more zombík, nechaj ma. Bum. No mesto teraz v pohode dám sám, takže to sú ako keby free bondy, tu ešte zombík chudák. Vieš čo, nechám ťa. Nechám ho tak. No tak nenechám ťa tak. Ani nápad. Bože, čo robím? Tak. Nenám tých 50. Ja už pôjdem iba mesta lúčiť. Budem všetko ostatné skipovať. Akože, no tam, kde sú bondy, pôjdem iba. Takže aj v dome môže byť bond, ale to netreba, akože, to je malá šanca, že bude v dome. Akože zrovna túto hru som našiel, alebo neviem, či to bola predminulá hra, alebo táto, ale no. Aha, ďalšia hen táto. Sa mi to ani nechce predávať už. Ale tak neviem, či mi to bude stačiť toľko uhlia na dohratie, takže radšej predám. Tak ja som debil už. Jaj, to mám veľa až moc už. Nechce sa mi už kupovať.
Dobre, toto by som ukončil a bude asi part 2. Čaute.